Čaute ľudia, viem, že dnes sú Vianoce a keby ste počuli, že som není úplne 100%, tak áno, nie som, lebo bol som chorý od nedeli. Mal som horúčku až 39, ale do nemocnice som nešiel, takže v pohode. No, ľudia, rád by som vás poprosil, či by sme nedali 50 odberateľov do konca tohoto roku. Lebo keby sme to dali, by to bolo fakt super. Aby som pre vás natočil aj nové videá, ktoré by som ešte nenatočil zatiaľ, lebo ešte na nich je skoro. Ale keď dáme 50 odberateľov, tak ich natočím aj skoro. Dobre ľudia, takže 50 odberateľov. Skúsime do konca tohoto roku. Dobre ľudia. Čaute.